Ja by som chcel len upozorniť na to, pred chvíľou tam bola tá snímka, že obyvatelia, ktorí tam bývali v 98. roku, keď bol schválený tento projekt, sa mohli samozrejme takisto odvolávať voči umiestneniu tejto stavby. Nech sa páči, sami vidíte, že to účko napravo hore alebo v strede nie je dokončené. V 98. roku môj predchodca schválil alebo podpísal budovu ako celok. Nebola dostavená jedna jej časť. My nemôžeme, a ja už vôbec nie primátor, ani mestské zastupiteľstvo nemôže zmeniť a zastaviť túto stavbu. Ja som bol ten, ktorý inicioval u obyvateľov bytovky, my tomu hovoríme cvične, že tyková bytovka, Gánok, to je tam ten obdĺžník hneď vedľa, aby využili všetky právne možnosti na odvolanie v stavebnom konaní, aby upozorňovali na to, ak príde k porušeniu svetlotechnických podmienok ich bývania a tak ďalej a tak ďalej.